Ahojte, máme tu Passata B7 z roku výroby 2012 s 2-litrovým motorom s kódom alebo s označením CFG, ktorý je za mňa najlepší motor v tomto roku, ktorý Volkswagen vyvinul, najmenej Kazovi. Budeme tu riešiť rozsiahlejší servis, a to výmena rozvodov, výmena zdvíhatiek, pretesnenie semeringu alebo výmena semeringu klukového hriadela, výmena náhonu na olejové čerpadlo. No a čo čert nechcel, keď sme vyťahovali strekovače, samozrejme 3 nám idú povoliť a posledný 4. ani zásvet. Tak museli sme ho takto rozobrať, aby sme na ho vedeli nainštalovať pneumatické reverzné kladivo, konkrétne toto, ktoré nám zapožičali chalani z Dekarbo Trnava. Ideme si to nainštalovať na tento rozobratý strek a ukážeme si, ako také kladivo funguje. Kladivo máme pripojené. Je to pneumatické, takže ide do toho vzduch. Teraz si to pomaly pustíme a uvidíme, čo to spraví. Krása. Takže takto sa to má robiť. Takže motor na Passate máme rozobratý, váčky sú zdemontované, zdvíhatka už sme povyťahovali. Momentálne si začistujem sedlá strekovačov. Začistuje sa to s takouto fréskou. Dosadacie plochy na vstrekovačoch. Tunel, tento, ktoré je osadený strekovač, sa začisťuje s takýmito mosadznými kevkami. A by som vám aj ukázal konkrétne ten strekovač, ktorý nám neišiel von, ale ten už som odniesol na opravu. Ale dosadacia plocha, ktorú začisťujem, ju tesní takáto medená podložka. Tá sa doslova až vypári, u niektorých 3 litroch zmizne. No a to potom spôsobí to, že táto časť celá je tak zakarbonovaná, že nám neumožní ten streko alebo tú trysku vytiahnuť von. Nové zdvíhatka už sa nám kúpu olej. Tu môžete vidieť všetky zdemontované komponenty z hlavy. Váčky. Zdvíhatka si ideme namontovať do hlavy. Osadíme nové tesniace podložky na vstrekovače, gumičky, naskladáme si komplet hlavu a pôjdeme si ukázať náhon na olejové čerpadlo. Tu sa nachádza náhon na olejové čerpadlo, demontujeme si ho von. Treme ho od oleja, môžeme si ho porovnať s novým. Ako vidíte, má opotrebované hrany porovnaný s novým. Keď sa tieto hrany zoderú, tak auto vám prestane mazať. Preventívne tieto náhony na olejové čerpadlo by sa mali meniť pri každej výmene rozvodov. No veľa ľudí na to zabúda a potom sa sťažujú, že im svieti červená krhlička na palubovnej doske. Tak náhon na olejové čerpadlo si teraz dáme do čerpadla. Samozrejme zaistíme s novou ségerovkou. Náhon olejového čerpadla je osadený. Videli ste, trvá to 3 minútky. Akurát je teda potrebné dať dole alebo demontovať dole olejovú vanu. Ako som spomínal na začiatku videa, budeme meniť aj semering na kluke. Na to, aby sme sa k nemu dostali, musíme demontovať toto ozubené kolo rozvodového remena. Pod ním sa nachádza semering. Tu môžeme vidieť, chce mi zaostriť úniky oleja z toho semeringu. Semering máme vymenený za nový. Dosadacie plochy odmasnené, očistené, silikón nanesený.
Taktiež dosadacie plochy na bloku motora, očistené, odmasnené. Ideme nainštalovať modul so semeringom kluky a pokračujeme ďalej. Semering už máme osadený na svojom mieste, ozubené koleso rozvodov máme zatiahnuté. Zdvíhatka máme osadené, váčky zložené, podotahované na správny moment. Momentálne máme očistené na komplet výkov ventilov, nachystané všetky tesnenia. Ideme si to naskladať, zložíme hlavu, tam už len počkáme, lež nám chlapci opravia vstrekovač, nahodíme rozvody a štartujeme. Potom sa vidíme na skúšobnej jazde. Motor na Passate máme naskladaný, kde sme sa presunuli na geometriu, nakoľko tam bola manipulácia s nápravami, menili sa tam vrchné uloženia tlmičov. Keď sme dali dole tlmiče, našli sme tam prasknutú strunu, takže ešte aj nové struny, ešte aj čapy riadenia. Po úspešnej geometrie potom absolvujeme ešte skúšobnú jazdu. Po úspešnej geometrie som vykonal skúšobnú jazdu. Protokol z geometrie vám sem strihnem. A po vykonaní skúšobnej jazdy sme sa vrátili s Passatom naspäť do garáže, kde si ho znova dvihneme na zdvihák a skontrolujeme, či nedochádza k nejakému úniku látok. Ako môžete počuť, vidieť, motor ide krásne, všetko dopadlo dobre, takže ak dopadne kontrola fajn, tak môžeme volať zákazníkovi a môže si prísť zobrať zasa úspešné opravené auto. Čaute.